Však pozri sa na nás, jak vyzeráme ako kokoti. Idem si podať. Počkaj, idem si podať. Toto nechceš s týmto mať niečo spoločné. Buongiorno, ja som Dores. Ahojte všetci, moje meno je Enzy810. Dnes vám predstavíme track Každý mesiac mínus. Track Každý mesiac mínus vznikal tak, že došiel tento vodník mi do štúdia a pustil mi jeden beat. Zarepoval mi ten refrén, ktorý celý on vymyslel. Ja tam nemám absolútne že nič. A aj keď ho repujem, tak som mu to zobral a sme to tam v podstate zavraždili v tom štúdiu. Tomu ver. Tak to je. Tak to je. Ja som to chcel dať prvé na svoje EPčko, ale také to bolo dobré, že sme to jebli na svoje EPčko. Takže takto to vzniklo. A nakoniec je z toho brutálny track, bráško. Veľmi výpovedný. No pravdivý. Každý mesiac mínus, no na konte chcem 6-0. OK. Toto znamená, že som bol proste posledné obdobie každý mesiac v mínuse, išiel som furt do mínusu, jak úplný žebrák, rozjebal som peniaze, ale vždycky myslím majcetovo na konte, že chcem 6-0, proste úplne easy. Takže tak. To není do nosa, bracho? To som videl také videá, že do ucha, do nosa, tak mu jebol vzduch. A že mu praskol niečo, že keď mal zapkatý nos alebo tak, to není ono? Vy sa iba hráte, ja v Dubravke mám väzbu. No to je myslené tak, že veľa ľudí si myslí, že je veľmi jednoduché sa dostať na určitý level. Čo sa týka aj rapu, ale aj celkovo toho prejavu a keďže ja s ním už sme asi 10 rokov zavretí v Dubravke a stále vždycky cestujeme na koncerty a do štúdia, tak máme tam tú väzbu a musíte to proste skilliť a musíte makať, nedojde to zo dňa na deň. Takže v Dubravke máme väzbu. Všetci vyprávajú, brácho, že ich poznajú v bloku, že majú street credit, ale brácho, my keď dojeme do Dubravky, tak nás všetci poznajú. Dojdem do Teska, brácho, všetci ma poznajú, všade mám známych, ty kokot, vieš. Dojdem do Saratu a všetci ma poznajú. Teta v tabaku ma pozná, poklanička Bile ma pozná. Najviac si idem hlavne, keď tí bezdomovci, brácho, dojdu za mnou. A strážim svoju sestru, mám proste 8-ročnú sestru, ktorú milujem, strážim si ju a robím pre ňu všetko. A ja mám 14-ročnú sestru, ktorú nemám až tak rád. Ale ne. A teda spomínate, že makáte veľa a koľko času obetujete hudbe? No to není, že koľko času, lebo my máme aj popri tom proste viac vecí, hej, však nejsme full-time raperi. Tak to sa, keby môžeme, tak tomu dávame, že 100% času, ale všetky naše investície a dôvody, prečo proste robíme v tých iných robotách, alebo že proste prečo stále máme chuť sa zobudiť a ísť proste makať, tak je to kvôli tej hudbe, takže hlavou sme 100%, ale časom není to až tak. Proste chodíme obidva do roboty, máme svoj job a keď ja mám napríklad voľno, tak snažím sa vždycky venovať hudbe, vždycky cez to voľno. Vždycky riešime proste hudbu, keď máme obaja voľno, vždycky. Lebo to je jediné sa dá riešiť, bracho, vieš. A není to myslené, že furt sme zavretí v štúdiu a robíme na nových veciach, ale je to myslené aj tak, že okolo hudby, hej, takže videá, reelska, túto s týmto hajzlom, takže... Čo kúka hokej, sa vôbec sa nevenuješ. On ani nevie, že točí niečo. Offside. Nikto není jak ja odovzdám to mestu. Tak nikto není jak ja. A nikto není jak on, nikto není jak ty. Každý sme si určitým spôsobom odlišní, ale zároveň rovní. A odovzdáme mestu našu kvalitu, odovzdáme mestu to, čo máme povedať. Skoro sme dali gól. Takže odovzdávame to mestu. Našim ľuďom. Pýtam sa, prečo vždy ja, jak Mario Balotelli, Enzo je alfa a neskače na poveli. Ako som pomohol, zapomneli. Pýtam sa, prečo vždy ja, jak Mario Balotelli, legendárna oslava Manchester City, Manchester United. Balotelli dal gól, mal tam na adrese proste, prečo vždy ja. Bol kontroverzný čavo, takže tam som to zapojil do toho baru, lebo je to také, dobre, sa mi to páčilo. Enzo je alfa, neskače na poveli, vždycky si robím svoje. Snažím sa vždycky robiť si svoje. Mám piči ostatných, čo si o to myslia a ako som pomohol, zapomneli, že pomohol som veľa ľuďom v živote a
A myslím si, že veľa ľudí aj na to zabudlo. Takže... A ešte idem ja teraz vlastne znova, Ty že? ideš veľmi dlho ešte. Chod, ja tam idem skoro celý track, to je piči. Pri sebe ženuje materiál Wi-Fi, ty máš len kurvu, čo chodí na party, starám sa, makám a posielam platby, idem do Saratova v celý v Nike. OK, pri sebe ženuje materiál Wi-Fi, že mám pri sebe super ženu. Dobre som si vybral, je to proste materiál Wi-Fi. Ty máš len kurvu, čo chodí na party, každý pátek do trafa sa najebavať, jak vyjebaná doga. Skurvená a toto, takže som si dobre, som si dobre vybral. Chodí na party, makám a posielam platby, idem do Saratova celý Nike. Takže znova makám jak hajzel, aby sme mali love, aby sme mali cash pre hudbu. Posielam platby na veci, ktoré treba zaplatiť, účty, kokotiny, poznáme to. A idem do Saratova, celý Nike, Saratov. Je také obchodné centrum, ale v Dubravke, čo tam stojí od začiatku, už keď je Dubravka, má to strašne veľa rokov. A proste raz som tam išiel Nike, tak som to tam dal, že tam idem Nike. Raz Raz v Inak živote väčšinou som tam chodíš v Ináč plavkách. buď tam chodím v kroksoch, alebo v žabkách a bývam odtiaľ asi že 30 sekúnd chôdza. Takže tak. Vyvetrám si pazuchy. Dubravčania, chápeš? A je tam vždy teplo, preto nosím toto so sebou a úplne si vetrám pazuchy. V bloku sú fighty, nemôžeš mi do toho kašľať. Brácho, to bol adlib. V bloku sú fighty, roky tu beháme, makáme za tmy. Všade sú ojeby, neskoré platby, jedine tam, kde nebudú lampy. Tak v bloku sú fighty, keďže tam vyrastáme už pomaly odjak živa, tak sme si tam zažili barčo, hlavne na Dubravských hodoch, kto vie, ten vie. No a roky tu beháme, makáme za tmy, tak boli aj časy, kedy sme vymýšľali a robili sme blbosti, ktoré netreba robiť. Všade sú ojeby, neskoré platby. No, ako aktuálne není to tak, ale v minulosti a hlavne ľudia, ktorí sa s nami proste stretávali z tej party a tak to proste neboli, že bohatí ľudia nikdy. Takže všetci sa snažili proste nejako proste kľúčkovať a patrí do toho ojeby, neskoré platby, no. A jedine tam, kde nebudú lampy, tým pádom to je taká iba taký návod na tých retardov, čo nevedia ani otočiť gram. Takže tak. Boty má fejky, naopak fajky, nebolo nič, ten pocit je chladný, deravé mikiny ťahli od ganji, my sme street, jebať lajky, haha. Tak, boty má fejky, naopak fajky, videl som niektoré boty, čo nosili proste taký, neviem, dajme tomu, že wannabes, alebo ja neviem, proste nemali proste ten znak správne, vieš čo myslím. Nebolo nič, ten pocit je chladný, tak nikdy sme nemali nejaké zázemie, ktoré by nás úplne, že teraz dostalo do nejakých investícií, že by sme si mohli robiť, čo chceme, kedy chceme. Ten pocit je chladný, to je samozrejmosť. Deravé mikiny ťahli od ganji, tak behávali sme vonku a už dlhé roky proste máme za sebou barčo, takže ťahli od ganji, do čo je ganja, tak shoutout. My sme street, jebať lajky, haha, že neviem, nikdy som nebol ten typ človeka, ktorý by sa nejako triasol za to, že ježiš, toto má málo lajkov alebo veľa lajkov. Skôr som taký, že proste keď niekto do mňa za mňou, aj na ulici alebo hoci kde a povie, že brácho, že popiči, že super rapuješ, alebo že dobrý track, alebo že vážim si ťa ako umelca, tak pre mňa to má 100-krát väčšiu váhu, ako keď niekto mi zanechá like alebo koment pod nejaký príspevok. Fakt? Niečo. Ja sa úplne opúšťam, keď to mám málo lajkov. Ne, Ja úplne Ja som plačem. si ani nikdy neschoval lajky na Ja príspevku. normálne vždycky plačem z toho. Ja neviem zaspať. To je úplne jedno. Naozaj, normálne pridám príspevok a neviem zaspať, úplne som z toho dojebaný. Nemôžem ti aj ja to trošku vymenovať. Poď. Ale do húpy, tak. Vidíš to, Dobre. hovorím ti, že ja to mám pod Keď daj, kontrolou. to je dobrý pocit, kámo. Nestrafáš. Ondro, to je fakt dobre, čo ti je? Nedáš mi to? On povedal, že to je na kameru, že sa s tým fúka prach. Chlapci sa zmenia za sekundu, iba len preto, že si nájdu tupú kundu. Dokola rodina, dokola hudbu, čakáme na to, jak deti na duplu. OK, chlapci sa zmenia za sekundu, iba len preto, že si nájdu tupú kundu.
Poznal som viacej akože ľudí, aj čaovcov, čo boli takíto, že si našli čaočku, frajerku a zo dňa na deň sa zmenili. Kvôli žene je za mňa úplná pičovina, to nejsi potom chlap. Takže toto to znamená. Dokola rodina, dokola hudbu, čakáme na to, jak deti na duplu. Dokola rodina, dokola hudbu, proste idem furt dokola rodinu, dokola hudbu, keď mám voľno, furt riešime hudbu, štúdiu, všetko. Sme tuto s chlapcom a milujem svoju rodinu a strašne mám takéto hodnoty postavené ako úplný frajer, takže tak, nič iné v živote neriešim, iba rodinu, hudbu a robotu. Si zajebal. A čakáme na to, jak deti na duplu. Ešte nemáme bohužiaľ úspech, sme stroskotaný vek, Takže čakáme na to. No, mákame. Ale podľa mňa to nikdy nedojde, bracho. No ja si myslím. Ale nevadí. Ďakujem všetkým poslucháčom. Ste zlatí. Milujeme vás. Shout out. Dobre. Ešte ideme že? Ježiš, to je strašné. Prečo som tak veľa písal? Tak veľa mám ľudí. Tu som sa ináč strašne vypísal v tomto tracku, ty kokos. Preto je to dobrý track, preto ho sme chceli rozoberať. Tak veľa moc ľudí ma zradilo, boli na spoločnej fotke, už som moc ďaleko od nich a takéto veci neriešim, za takými ľuďmi sa nikdy neobzriem. Tak veľa moc ľudí ma zradilo, boli na spoločnej fotke, určite máte aj vy nejakých kamarátov, ktorí proste máte spoločné fotografie, pozrite sa na to a viete, už s týmto sa nebavíte, s týmto zradili vás nejakí ľudia a podobne, takže takto to bolo myslené, je to taký paradox. A už som moc ďaleko od nich a za takými ľuďmi sa nikdy neobzriem, proste už si ideme svoje, mám aj fakt málo že kamarátov, dáš sa povedať, že mám oveľa viacej blízkych ako kamarátov, takže takto to bolo myslené, že som úplne ďalej ako oni a snažím sa robiť svoje veci, hudbu a podobne, on nie je môj kamarát, on je môj blízky, paradoxne. A vy ste sa niekedy pohádali? Iba. Ale nikdy sme sa nepohádali, takže že by nám to vydržalo, že čo ja viem, asi tak, že 10 minút. Nedávno sme sa ja som teda mal nervy a trošku sme sa chytili. Ale akože asi 15 minút na to som sa mu ospravedlnil za to, že som vybuchol a že ma to mrzí. Takže. Tak ale my sme dva. Ale tak to my sme dva proste, chlapi, ty kokot, vieme si povedať, že čo ako je, hej. Ale hlavne sme rozumní, takže dáva nám to zmysel. Ja viem vždycky, keď urobím nejakú pičovinu, tak viem sa za to vždycky ospravedlniť. To môžem povedať, že to je real za to, extrémne, lebo hej, je to tak. A ja nerobím pičoviny. Ja som perfektný. Ako paradoxne, ale teraz, že toto sa stalo a odtedy, kámo, sme sa že nikdy nepohádali. Že to bolo reálne, že jediný krát, čo sme sa nejako pochytili, ale ja som to skôr bral ako zlyhanie situácie z každej strany. No. Že to nebolo ani, že náš beef, že to sme proste nezvládli, ani jeden z nás proste tú situáciu, tak sme vybuchli. Ale tak to musíš, vieš, niekedy proste povedať nahlas, inak ťa jebne. Zhora dal nám jeden dar, cítime, keď to je had. My neriešime ťa jak spam, na reči my nemáme čas. Zhora dal nám jeden dar, dal nám dar, že vieme hneď vyčíhať na ľudí. Teda vidím proste, keď niekto je proste taký, že netreba ani do ňoho investovať nejaký čas, ani pozornosť a tak, že proste hneď to viem filtrovať a preto sa snažím aspoň sa obklopiť dobrými ľuďmi, čo som aj za kamerou pri mne, vieš. Sú to sami akože bolery. Cítime, keď to je had, jak som povedal, tak cítime, že ten daný človek to napríklad, že nemyslí vážne vo veľa prípadoch, alebo aj mám taký šiestý zmysel na ľudí, keď sa snažia ako keby síliť emócie, že mne sa toto strašne páči, alebo proste keď to není úprimné, že ja to proste cítim, hej, a ťažko sa potom klame. My neriešime ťa ak spam, neriešime nikoho, kto s nami má nejaký beef, alebo nejaký problém, alebo niečo proste, je nám to jedno, my si ideme si svoje proste. Ideme si svoje, rapujeme z lásky, with passion, športový mindset, držíme sa fresh a nemáme čo k tomu viac povedať, lebo naši posluchači vedia, že my sme tí kokot real od prvého dňa až do tohto a nehráme sa na nič, nikdy sme neklamali, nikdy sme proste netlačili na pilu, vždycky sme to boli my, hej, úplne, že face to face.
Takže To je ináč veľmi dobre toto, kámo. Lebo najväčší bolery neriešia druhých okolo seba, riešia iba seba a svoj progres. Tak to vnímam ja, vieš, že vtedy máš najväčší progres, keď riešiš iba seba a ne ostatní. ale tak hlavne my nejsme ani takí tí, že by sa nás veľa vecí dotklo, ja neviem, ja si dokážem zo seba spraviť srandu, on si dokáže zo seba spraviť srandu a aj keď niekto má na nás nejaké hovná, že neviem, že sme mu nesympatickí a tak je to tvoj názor, vieš, že ja ti ho nemôžem zobrať, sme v demokratickej krajine, raz keď budem prezident, tak pôjdeš sedieť. Na reči my nemáme čas, to znamená, že proste radšej konám, ako dohadujem a rozprávam, takže keď je nejaký plán, tak poďme do toho, ak to dáva zmysel, ak je to dobrý plán, tak let's go, ne? Čo povieš? Dobre je to. Takže Dám tak. si bazuchy na to. Čo hovoríš, Ondro? Dobre je to? Ja si myslím, že stačí, ne? Že potiaľ to máme aj Reelsko, bracho. Ne, však celý track rozoberiem. Celý track? A 1-0 stále? 1-1? Idem Ja si som to podať. nepočul. Počkaj, idem si podať. Tak je. Ináč nepodávajte si na veci, čo si podávam, on vždycky prejde. Pozri, Čau, má úplne nešťastie. Teraz podá na Slovensko, kam a prehráme. Uvidíš to, kam. Uvidíš to. Ale dobre, stačí nám jeden bod, hej? Že vraj. Prídem donútra k černé SUV, cez tvoju ulicu preletí skúter, voním po ISL a mám nalitku Wu-Tang. Ty kokos. Poznám, ne? Dobre, takže prídem donútra k černej SUV, myslím to tak, že všade kam prídeme do miestnosti mi dvaja je nás vidieť, preto som zajebal, že je SUV veľké, vždycky keď prejde niekde, tak si ho všimneš. Cez tú ulicu preletí skúter, to znamená, že vysí oproti nám skúter. Ináč vôbec som tak nepísal, teraz som si to rýchlo vymyslel. Voním po ISL a mám nalitku Wu-Tang, že voním po YSL EDP, môj obľúbený parfum na celý rok, taký fresh, fajnový. A mám nalitku Wu-Tang, dopoznám skupinu Wu-Tang, tu mám na nohe, keď to není vidno. Absolutne, musíš zdvihnúť nohu, bracho. Tak nezdvihnem, počkej, dám si ju za hlavu. Takto. Vidíš? Nedáš vyššie nohu? Ne, ty koko, čo ti jebe. Ja, že jak baletka, že... Takže tu mám Wu-Tang, legendárna skupina rapová, na tom som vyrastal. Bol som do nich zamilovaný, takže tak. Skúste si dovoliť nabrať do tváre priletí šúter, nemáme gany, no strieľame zuby, bari jak šúter, príde ma pogo do miestnosti kokoti, bude to prúser. Takže skúste si dovoliť nabrať do tváre priletí šúter, kto má problém s ním, má problém aj so mnou. Ak toto bolo myslené, nabrať do tváre priletí šúter, nemáme gany, no strieľame zuby, bari jak šúter. Takže nejsme žiadni gangstri, nemáme v klipoch gany, nemáme vôbec pri sebe gany, máme tu v papuli a to nám stačí. A preto to strieľame aj tak jak šúter. Príde Mapogo do miestnosti kokoti, bude to prúser. Do najväčšie Mapogo, nech si teraz jebne do Google alebo niekde do ChatGPT, čo je Mapogo. To je taká svorka, taký gang levov, čo je naozaj real, to kedysi oni existovali a boli akože šialení. Takže si pozrite o tom dokument, taký krátky. Bude to prúser. Čo sa týka toho šutru, tak to si spomenul na hentú situáciu, ak sme išli so šutrami. To je pravda. Že? Trošku. No, takže halus. Mali sme takú situáciu, kde sme obaja zobrali šútre a že ideme proste zachrániť. Lebo počuli sme, asi bolo 23:40, počuli sme iba taký detský pláč proste z pošty Dubravky. Zrazu nám preplo, my sme v noci točili oné videá, ty koko, na sociálne siete, na naše tracky, na TikToky a zrazu tam niekto kričal a zrazu sme si uverili, že sme Dubravská hliadka, áno, zajebalo. Neuverili, však normálne som počul detský hlas. Že zachraňovať ľudí, ty kokos. Som počul detský hlas, že plače o 23 niečo proste vonku, vieš, tak som zobral šúteria, že čo sa tam deje, ne? Tak som nabehol a tam bola normálne mama s malým deckom. Úplne sa tam hádali, čavo úplne najebaný a ja, že to čo je, že ty kokos, ako... Prečo to decko už není doma, že to čo ste za výchovu, vieš? Tak potom som tam zavolal iba meskačov, že nech to idú nejako proste, že mne bolo ľúto iba toho decka. Hej. Keby tam nepočujem ten detský hlas, tak nejdem, že mám piči. Zavretí sme v 8-4 jednotke, jak malé krysy, aj tak život beriem easy, proste vený, vidy, víči. No zavretí sme v 8-4 jednotke, jak malé krysy, tak sme tam zavretí stále. Ja dokonca tam aj pracujem, ja tam proste furt som, ja z Dubravky pomaly ani nevychádzam, takže všetci, čo ma poznajú, tak ma poznajú z Dubravky. Aj tak život beriem easy, proste páči sa mi celé
to prostredie, veľmi mám rád všetkých tých ľudí, ktorí aj so mnou sú v kontakte, aj s ktorými pracujem, proste to je tak myslené, tak domáco. Som si jebol po tom mikrofóne, sorry bro. A proste Benny Vidi Vici je samozrejme známa kvota. Benny, prídeš, uvidíš a vyhráš, takže nech sme kde sme, vždycky to dopadne v náš prospech. Stokári poznajú rímy. Píšu nám veľa za featy. A tí veľkí, čo nás vidia, tak to vidia, že sme iní preto. Som ver. Tak stokári poznajú rímy. V Dubravke nás poznajú proste už čo sa týka hudby a väčšinou to nie sú nejakí kravaťaci alebo nejakí proste zázobanci, väčšinou sú to stokári, šadel všetkým dubravským aj všetkým stokárom, ktorí nás počúvajú, lebo bez vás by to proste bolo úplne na tom istom hovne. Ale ne. Bolo by to proste... Ale nelen dubravským, všetkým stokárom. Všetkým. Milujeme stokárov. Lebo sme sami boli stokári. Aj sme. No. Som, Vaško, stále slopem pred barákom pivo. O 11. večer. No a... Plechovku. Ne, akože shoutout všetkým našim ľuďom, či si stokár, alebo nejsi aj čokoľvek, nech si, tak proste, keď dokým počúvaš Enza a Doresa, tak si najlepší. Píšu nám veľa za featy, tak máme aj veľa chalanov, ktorí proste sa im páči naša hudba, chceli by s nami nejaké spolupráce, lenže u mňa so spoluprácou to funguje tak, že ja v prvom rade musím poznať toho človeka a musím mi sadnúť a v druhom rade ja neviem, stačí akože ako keby môj vlastný sound, Enzo, však lebo sa poznáme 100 rokov a nikdy som nebol ani nejaký iniciátor do nejakých spoluprác a tak, lebo neviem, proste som mal pocit, že vždycky mi to dojebali, ale ne. Takže tak, akože však kľudne, keď nejaký šikovný chalan alebo umelec, hocikto sa mi ozve a bude to stať za to, tak nemám problém proste spraviť aj nejakú skladbu, však nikdy nevieš, čo môže byť to. Ale aktuálne neriešim to nejako. A tí veľkí, čo nás vidia, tak to vidia, že sme iní preto každý mesiac mínus. No, tí veľkí, čo nás vidia, tak... Tak sa ozvíte, dáme featy, dáme tracky. Dajme, teraz som hovoril, že mám to piči, ale s vami spravím každý jeden track. Lebo my vieme, že to vidíte, tak sa ozvíte, dobre? Dáme, pod týmto videom necháme telefónne číslo aj na mňa, aj na Doresa, dobre? Iba zavolajte. Telefón, mail, kľudne adresu, akože aspoň nejakého, že poblíž. Za feat dostanete vždycky toto a tu bude vyrité, že 841 blok. Takže tak, ozvíte sa nám a keď sa vám to páči, tak však my sa poznáme v podstate už strašne veľa ľuďmi, len nikto nás nechce určitým spôsobom zasvetiť do tej scény, vieš? Však pozri sa na nás, jak vyzeráme ako kokoti. Toto nechceš s týmto mať niečo spoločné. Ale ja určitým spôsobom, ani mi to nevadí, trošku, lebo nepoznáme sa osobne, vieš, a nikdy som nebol taký, že by som teraz išiel nejako vypočítavo proste za niekým a povedať mu počuj a toto, tamto, proste keď to má prísť, tak to príde, keď ne, tak ne. A samozrejme, to je všetko prepojené, jak som už hovoril v jednom rozhovore, za ktorý bolo zle. Je to všetko prepojené a keď sa poznáš s tými danými ľuďmi, akože osobne a máte už niečo odžité spolu, tak je to určite jednoduchšie sa dostať aj do tej scény, ako keď príde nejaký kokot jak on a povie ti, že brácho, vieš, ja rapujem 13 rokov a je najlepší na svete. Takže tak. OK, Decoded, toto bol Enzy 810. Toto bol Dores a choďte odoberať tento kanál. Veľmi šikovní ľudia, veľmi dobrý rozhovor. Ďakujeme vám. Ďakujeme. A Pico a Pasta, nové EP práve teraz online na všetkých digitálnych platformách. Choďte to počúvať, všetky vás milujeme, všetkých našich fans, majte sa radi a počúvajte našu hudbu. Vidíme sa. Každý mesiac mínus, no na konče chcem 6-0. Vy sa iba hráte, ja v Dubravke mám väzbu. Robím stále makám a strážim svoju sestru. Nikto není jak ja odozdám to mestu.